Vládko, dobre. Vieš, ale to, Tomáš, ako keď ten rybár vyloví morskú pannu. Tak, tak. Drží ju na rukách, hodí ju do vody naspäť a druhý sa ho pýtajú, že čo si blázen? Prečo? On hovorí, a ako? Áno. Toto. My by sme vedeli ako. Na grille. Poďme mi spolu dať, kde na chatu. Ale my to máme, my máme s Marcelom rozumieme veľa vecí podobných, iba v rôznych výškach a hĺbkach. Ale inak ano, je to zhruba to isté. Ja nie som pod vodou. A ja som, ale ja veľmi amatérsky oproti tomu, čo robíš. Ale čo ty chodíš na opačný konec? Áno, hore, áno. Ja zas chodím. A keď zase keď lezieš napríklad niekde v Tatrách a vidíš, že chlapík lezie z hora dolu, opačným smerom, to vieš, to je speleolog, hej? To spoznáš podľa toho. Dobre, nepochopili ste to, ale... Ale zase viete hlavne, že vy dvaja ste si povedali. My sa zabávame. No.